Viete vôbec, ako správne polievať svoje záhony? Myslíte si, že stačí vziať krhlu a poliať? A čo ak vám poviem, že väčšina záhradkárov, sami si toho neuvedomujúc, svoju úrodu buď topí, alebo ju necháva trpieť smedom. A to aj napriek každodennému polievaniu. Dnes si spolu zostavíme ideálny kalendár polievania na celé leto. Prejdeme si 4 jednoduché, no kľúčové pravidlá pre máj, jún, júl a august. Po tomto videu pochopíte, prečo váš doterajší prístup k polievaniu možno nebol úplne správny a ako to ľahko napraviť. Sľubujem, budete prekvapení, aké je to všetko logické. Rastliny potrebujú vodu. To je axioma. No nie len tak hociakú vodu. Potrebujú ju v správnom čase, v správnom množstve a, čo je najdôležitejšie, na správnom mieste. Tajomstvo nespočíva v tom, že polievate, ale v tom, ako polievate. A toto ako sa zásadne mení mesiac po mesiaci spolu s rastom vašich rastlín a počasím za oknom. Zabudnite na univerzálnu radu, polievajte výdatne. Takto to naozaj nefunguje. Takže otvorme náš kalendár a pozrime sa na prvý, najjemnejší mesiac sezóny. Máj. Motto tohto mesiaca znie opatrnosť a ešte raz opatrnosť. Predstavte si, že vaše rastliny na záhonoch sú ako malé deti. Sadenice, ktoré ste práve vysadili, alebo semienka, ktoré dali prvé nesmelé výhonky. Všetko je u nich ešte veľmi slabé a zraniteľné. Koreňový systém majú tesne pod povrchom pôdy a stonky sú tenké a krehké ako zápalky. Len si zvykajú na nové miesto, na otvorenú pôdu. Pre ne je to obrovský stres, podobne ako pre prváčika v novej škole. Našou hlavnou úlohou v máji nie je ani tak ich napojiť do sítosti, ako skôr pomôcť im dobre zakoreniť. Vytvoriť pre ne čo najkomfortnejšie podmienky, aby sa pokojne adaptovali a s istotou sa rozbehli v raste. A polievanie tu hrá kľúčovú, no veľmi delikátnu úlohu. A práve tu sa skrýva prvá a najčastejšia chyba. S nadšením chytíme hadicu, pustíme silný prúd a štedro osviežujeme záhony. Čo sa však deje v skutočnosti? Silný prúd jednoducho zráža jemné výhonky. Rozmýva vrchnú, najúrodnejšiu vrstvu pôdy a odhaľuje bezbranné korienky. Toto nie je pomoc, je to skutočná pohroma pre malú rastlinku. Chyba číslo 2. Polievanie studenou vodou priamo zo studne alebo vodovodu. Pre rastlinu, ktorá sa celý deň vyhrievala na láskavom májovom slniečku, je ľadová sprcha skutočný šok. Všetky rastové procesy okamžite zamrznú. Korene prestanú vstrebávať živiny. Rastlina upadne do strnulosti. Takto jeho vývoj neurýchľujeme, ale naopak spomalujeme ho o niekoľko dní. Tak ako teda správne. Zabudnite v máji na hadicu. Váš najlepší priateľ je obyčajná krhla s rozprašovacou ružicou. Tá vytvára efekt jemného, teplého dažďa. Polievať treba nie po celej ploche záhona, ale prísne ku koreňu každej rastlinky. Cieľavedome. Všetka voda má patriť práve jej a nie burine okolo. Vodu treba určite odstáť. Nalejte ju do veľkého suda alebo inej nádoby a nechajte ju cez deň zohriať na slnku. Teplá, príjemná voda, to je to, čo potrebujete. A neprelievajte. Pôda má byť vlhká do hĺbky 5-7 cm, ale nesmie sa premeniť na močiar. Ak na záhone vytvoríte močarisko, korene sa jednoducho zadusia bez kyslíka a začnú hniť. Ideálny čas na polievanie v máji je ráno. Cez noc zem trochu vychladla a voda sa bude pomaly a efektívne vsakovať, bez zbytočného odparovania. Rastlina dostane zásobu vlahy na celý nasledujúci deň. A ak náhodou kvapky dopadnú na listy, ranné slnko ich rýchlo vysuší. Tým sa minimalizuje riziko vzniku hubových ochorení, ktoré milujú vlhkosť a chlad májových nocí. Takže si zapamätajme májové pravidlo. Polievame opatrne, teplou vodou, ku koreňu a najlepšie ráno. Naším cieľom nie je preliať, ale pomôcť zakoreniť. Myslite na seba ako na starostlivú opatrovateľku pre vašich zelených miláčikov.
Výborne. Májové starosti sú za nami. Naše rastlinky už vyrástli a zosilneli. Prichádza jún. A tu radikálne meníme taktiku. Ak sme v máji boli starostlivými opatrovateľkami, v júni sa stávame náročnými trénermi. Motto tohto mesiaca je jasné. Prinúťte korene pracovať. V júni sa začína najaktívnejšie vegetačné obdobie. Rastliny intenzívne budujú zelenú hmotu, kvitnú a viažu prvé plody. Potrebujú preto oveľa viac vody a živín než v máji. A tu prichádza pokušenie jednoducho zvýšiť frekvenciu a objem závlahy. Zalievali sme raz za 3 dni, teraz budeme zalievať každý deň. Znie to logicky? Práve že nie. To je najväčšia júnová chyba, ktorá vám v budúcnosti narobí problémy. Čo sa stane, ak budeme naďalej zalievať často a plitko, len zvlhčovať vrchnú vrstvu pôdy? Rastlinu privykáme na lenivosť. Jej korene si povedia, na čo by som rástol hlboko. Všetka voda je aj tak tu, na vrchu. Nemusím sa namáhať. V dôsledku toho sa vytvorí slabý, plytký, lenivý koreňový systém. Takáto rastlina sa stane úplne závislou od vás. Zabudnete ju zaliať v horúcom dni a ihneď sklopí uši alebo zvedne. Nie je schopná samostatne získavať vlahu z hlbších vrstiev pôdy. Nevedomky ste si vychovali príživníka. Náš cieľ v júni je presne opačný. Musíme korene donútiť, doslova prinútiť, aby rástli do hĺbky. Práve tam, v hĺbke, sa nachádza spásonosná vlaha počas sucha. A práve silný, hlboký koreňový systém je zárukou zdravia a odolnosti každej rastliny. Ako na to? Je to veľmi jednoduché. Prechádzame na režim zriedkavých, ale veľmi výdatných závlah. Zabudnite na každodennú sprchu. Teraz zalievame raz za 5 ú 7, ba aj 10 dní, v závislosti od počasia a typu pôdy. Ale keď zalievame, robíme to dôkladne. Našou úlohou je premočiť zem nie na 5 cm, ako v máji, ale na 15, 20 a pre veľké rastliny dokonca na 30 cm do hĺbky. Predstavte si, že pomaly naplňate vedro s dierami. Treba liať tak, aby sa voda stíhala vsakovať a neroztekala sa po povrchu. Záhon môžete zaliať na niekoľko etáp. Vylejte jednu krhlu pod ker, počkajte 15 minút, kým sa vsiakne a vylejte druhú. Alebo položte hadicu na zem a nechajte ju nejaký čas, aby voda tiekla tenkým, pomalým prúdom. Ako skontrolovať, či ste dostatočne zaliali? Jednoducho vezmite lopatku alebo paličku a opatrne kopnite do zeme vedľa rastliny. Mali by ste vidieť, že je vlhká do hĺbky rýľa. Ak je vlhko len na povrchu, znamená to, že ste zbytočne premárnili čas aj vodu. Takýto stresový režim núti vrchnú vrstvu pôdy vysychať a korene v snahe nájsť životodárnu vlahu smerujú nadol. Rastú, vetvia sa a objavujú nové horizonty. Budujeme tak silný základ pre našu budúcu úrodu. Je to ako v športe. Bez záťaže nebudú rásť svaly. Tak aj tu. Bez miernej skúšky s medom nebudú silné korene. Júnové tréningy naše rastliny krásne posilnili a urobili ich odolnými. No, prichádza júl. Najhorúcejší, najvyčerpávajúcejší mesiac leta. Spaľujúce slnko, horúci vzduch, vyprahnutá pôda. Naša taktika sa teraz opäť mení. Prechádzame do režimu múdrej obrany. Júlové heslo znie: prefíkanosť a presnosť proti horúčave. V júli hlavný boj nevedieme o rast, ale o prežitie a udržanie vlhkosti. Odparovanie dosahuje svoj vrchol. Voda, ktorú s takou námahou dodávame ku koreňom, sa vyparí skôr, než ju rastlina stihne vstrebať. A tu sa dostáva do popredia otázka nie koľko, ale kedy a ako zalievať. Najväčšou chybou júla, ktorej sa bohužiaľ mnohí dopúšťajú, je denné zalievanie, a to v najväčšej horúčave. Zdá sa to síce logické. Rastlinám je teplo, treba ich osviežiť. V skutočnosti je to však jeden z najškodlivejších postupov, aký si len dokážeme predstaviť. Po prvé, kvapky vody na listoch pod páliacim slnkom fungujú ako maličké zväčšovacie sklá, priam ako šošovky.
sústredia slnečné lúče a spôsobujú silné popáleniny. Listy sa pokryjú nevzhľadnými žltými a hnedými škvrnami. Rastlina z toho nielenže nemá úžitok, ale utrpí aj vážne poškodenia. Po druhé, obrovská časť vody sa jednoducho nedostane tam, kam má. Lejete vodu na rozpálenú pôdu, horúcu ako platňa, a ona sa vyparuje priamo pred vašimi očami, vytvárajúc oblak páry. Účinnosť takéhoto zalievania sa blíži k nule. Mrháte vodou, energiou a časom, zatiaľ čo korene zostávajú suché. Je to ako snažiť sa naliať vodu do deravého vedra. Aký čas je teda ten správny? Ideálne sú len dve možnosti. Skoré ráno alebo neskorý večer. Zalievanie skoro ráno, približne medzi 5. a 6., kým slnko ešte nenabralo plnú silu. To je vynikajúca voľba. Pôda cez noc vychladla a voda sa bude vsakovať pomaly a hlboko, bez strát spôsobených odparovaním. Rastlina tak získa potrebnú zásobu vlahy na celý horúci deň, aby bez problémov prežila úpal. Zalievanie neskoro večer, po západe slnka, keď už horúčava pominula, je tiež výborná stratégia. Voda sa do pôdy cez noc úplne vsiakne. Je tu však jeden háčik. Ak zalievate na listy, čo sa vo všeobecnosti neodporúča, ale občas sa stáva, nemusia stihnúť vyschnúť do nástupu nočného chladu. Dlhodobá vlhkosť na listoch v kombinácii s nočným chladom je totiž ideálnym prostredím pre rozvoj hubových ochorení, ako je pleseň zemiaková, fytoftóra alebo múčnatka. Preto by večerné zalievanie malo byť striktne priamo ku koreňom. Ďalšou veľmi dôležitou technikou pre júl je mulčovanie. To je váš hlavný spojenec v boji proti odparovaniu. Po výdatnom zalievaní pôdu okolo rastlín určite zamulčujte. Použite pokosenú trávu, slamu, seno, rašelinu alebo kompost. Vrstva mulču, hrubá 5-7 cm, funguje ako prikryvka. Nedovolí slnku vysušiť pôdu, zachováva drahocennú vlhkosť pri koreňoch, potláča rast burín a chráni pôdu pred prehriatím. A tak vstupujeme do augusta, záverečnej fázy leta. Horúčavy júla sú už za nami, rastliny sú plné sily a čo je najdôležitejšie, obsiate plodmi, ktoré už začínajú dozrievať. Zdalo by sa, že práve teraz potrebujú maximum vody, aby sa vyvinuli veľké a šťavnaté paradajky, papriky či baklažány. A mnohí záhradkári pokračujú v zavlažovaní podľa júlovej schémy. Výdatne a pravidelne. Ale práve tu na nich číha posledná, najlstivejšia letná pasca. Moto augusta znie: menej je viac. Znie to paradoxne, však ako môže zníženie zálievky zlepšiť úrodu? Ale v tom spočíva skutočné záhradnícke majstrovstvo. Pre mnohé kultúry je august časom, kedy im treba zámerne vytvoriť mierny, kontrolovaný nedostatok vlahy. Pozrime sa na to na príklade najpopulárnejších druhov zeleniny. Vezmime si paradajky. Ak ich budeme naďalej výdatne polievať v období dozrievania, čo získame? Plody budú rásť veľmi rýchlo, stanú sa obrovskými, ale budú vodnaté a bez chuti. Ich dužina bude mľandravá a šupka tenká. Taká paradajka ľahko praskne priamo na kríku, zle sa skladuje a chuťovo vôbec nepoteší. Je to len červená voda. A teraz si predstavte, že znížime zálievku. Rastlina pochopí, vlahy ubúda, treba rýchlo dokončiť dozrievanie plodov a začne nie len hnať vodu do plodov, ale hromadiť v nich sušinu, cukry, kyseliny, aromatické zlúčeniny. Čiže všetko to, čo vytvára tú jedinečnú chuť a arómu skutočnej, domácej paradajky. Plody sa stávajú hustejšími, mäsitejšími, oveľa sladšími. Ich šupka sa spevní, prestanú praskať a výborne sa skladujú. Znížením zálievky zvýšime kvalitu úrody násobne. To isté platí pre papriky a baklažány. Mierny vodný stres robí ich chuť koncentrovanejšou a intenzívnejšou. A čo tak cibula a cesnak? Pre nich je zastavenie zálievky v auguste životná nevyhnutnosť. Zvyčajne sa zberajú koncom júla alebo v auguste. Nuž teda 2-3 týždne pred predpokladaným zberom treba zálievku úplne zastaviť. Je to signál pre cibulu. Je čas pripraviť sa na zimu.
prestane rásť, začne vytvárať pevné, suché ochranné šupky. Práve tieto šupky ju budú chrániť pred hnilobou počas skladovania. Ak budete cibulu polievať do poslednej chvíle, pôjde do skladu surová, šťavnatá a s veľkou pravdepodobnosťou vám v pivnici zhnije už za pár mesiacov. Samozrejme, sú aj výnimky. Uhorky, cukety, kapusta. Tieto kultúry milujú vodu a pre ne treba v zavlažovaní pokračovať, najmä ak je august suchý a horúci. No robiť to treba s mierou, udržiavajúc pôdu mierne vlhkú. Takže, pravidlo augusta, pozorne sledujte svoje rastliny. Pre paradajky, papriky, baklažány, melóny a vodné melóny výrazne obmedzte zálievku v období dozrievania. Pre cibuľu a cesnak úplne ju zastavte 2-3 týždne pred zberom. Pre vlhkomilné kultúry udržiavajte miernu vlhkosť. Presúvame pozornosť z kvantity na kvalitu a teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu. K myšlienke, ktorá navždy zmení váš prístup k zavlažovaniu. Všetky tieto 4 pravidlá, májová jemnosť, júnová hĺbka, júlová prefíkanosť a augustová striedmosť, slúžia jedinému cieľu. My rastlinu nielen polievame, my ju trénujeme. Správnym zavlažovaním nútime korene ísť hlboko do zeme. Vytvárame tak silnú, nezávislú rastlinu, ktorá je schopná prežiť menšie sucho a nájsť si vlahu sama. Zatiaľ čo povrchové, časté polievanie vytvára závisláka s lenivými, plytkými koreňmi, ktorý zahynie pri prvej, vážnejšej skúške. To je ale prekvapenie. Čo? Nie ste len záhradník, ste tréner pre svoje rastliny. A zníženie zavlažovania v auguste, ktoré robí paradajky chutnejšími, to nie je paradox. To je vrchol agrotechniky, ktorý je teraz dostupný aj vám. Takže, poďme si to zhrnúť. Máj polievame jemne a ku koreňu. Jún zriedka, ale hlboko. Júl len ráno alebo večer. August znižujeme zavlažovanie pre kvalitu úrody. 4 jednoduché kroky k zdravej záhrade a bohatej úrode. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. Ak ste sa dozvedeli niečo nové a užitočné, prosím dajte like a prihláste sa na odber kanála, aby ste nezmeškali ďalšie záhradkárske tajomstvá. A teraz otázka pre vás. Aké sú vaše osvedčené triky letného zavlažovania? Alebo ste sa možno našli v popísaných chybách? Podelte sa o svoje skúsenosti v komentároch. Poďme diskutovať